Trnava hrala v prvom polčase dobre, ale respektíve veľmi dobre s tým súhlasím. Na druhej strane výrazne sme k tomu prispeli aj my svojou pasivitou, naivitou a neviem ešte, čo všetko by sa tam dalo vymenovať, pretože, ako spomínal Mišo, tých šancí tam bolo niekoľko a mrzí ma to, pretože to minimálne pri dvoch situáciách boli situácie, ktoré sa určite dali zvládnuť, neboli sme tam ani v počíslení, neboli tam nejaké systémové chyby alebo nebola tam nejaká prekvapivá vec, to jednoducho sme Trnave ponúkli niekoľko príležitostí alebo niekoľko situácií, ktoré oni svojou kvalitou zvládli, takže ten zápas sa rozhodol už v prvom polčase, ale hovorím, viac by som to pripisoval nášmu katastrofálnemu výkonu. V druhom polčase sme sa o niečo ešte chceli pokúsiť a veril som tomu, že keby sme dali nejaký gól za stavu 0-3, tak s tým zápasom by sme ešte možno niečo mohli spraviť, ale potom prišiel absolútne nešťastný gól vlastný, ktorý sa samozrejme stáva a ten zápas sa už prakticky zavrel. Som rád aspoň, že sa nám podarilo skórovať aspoň raz a potom tam už aj nejaké šance boli, ale samozrejme to už vyplynulo aj z toho, že za stavu 4-1, respektíve 3-0 už Trnava trošku dala dôraz viac na to dohratie zápasu a to sa im v podstate aj podarilo. Ďakujem pekne. Martin, tak skús hodnotiť ten zápas, nebude to určite jednoduché. Budem stručný, Trnava zaslúžene vyhrala, dneska bola o triedu nás lepšia, takže gratulujem a my sa musíme sústrediť na ďalší zápas. Určite, keď mužstvo prehráva po niečo viac ako pol hodine, 0-3, nie je to boh vie čo, ale dalo sa ešte s tým zápasom niečo urobiť potom? Ako svojím spôsobom sa vždycky dá niečo s tým zápasom spraviť, ale Trnava má veľmi skúsené a kvalitné mužstvo, takže si to postrážili a ako hovorím, zaslúžene vyhrali. Čo sa tam dialo v tom prvom polčase? Kde boli tie najväčšie chyby? Ako si to videl? Neviem, nerad by som sa v tom teraz babral, musíme si to pozrieť, rozobrať, ale proste boli všade o krok pred nami a vytvorili si šance, premenili ich, takže asi tam. Videl si chybu aj v tom systéme, na 4 obrancov, či ani v tom nebola? Nie, nemyslím si, že chyba bola v systéme. Čom to tak, že pohybovo ste nedokázali zachytávať? Ako hovorím, boli všade o krok pred nami a z toho ťažili, takže zaslúžene vyhrali. Teší aspoň ten tvoj gól teda? Ani nie veľmi, ak mám byť úprimný. Je to ťažká pozícia do zvyšku základnej časti, keď to tak zoberieme. Kde hľadať optimizmus? V čom? Zajtra máme voľno, takže musíme sa sami v hlavách nastaviť, proste je to o nás a je to len o tom, ako sa my nastavíme na ďalšie 3 zápasy, aby sme nazbierali čo najviac bodov, aspoň do tej rozdelenej časti, aby sme išli s čo najväčším počtom bodov ešte z týchto 3 zápasov. Možno čo má